že ideme sami za seba, alebo sa jedoval proto, že ja si idem z rodinu na výlet a si stáčame niečo, že to je proste ako naša vec. Je to súkromná vec, je to moja rodina a nikto nemá právo súdiť niekomu, kam pôjde, s kým pôjde a kedy pôjde. Nejsme, reku, my nejaký tím, spolek, ani nemáme, reku, žiadnu zmluvu napísanú s nikým, že nás bude ovládať. My sme, reku, manželský pár, chodíme si po urbexoch a budeme si chodiť, reku, dovtedy a dovtedy. Ale ešte som tam dopísala, reku, že ruším odbery tým, ktorých som podporovala, takisto keď budem na počítači tie označenia zmením, takisto som dala, že podporujem určitých tam ľudí, ktorí však vedia, ako. A že tí, ktorí sú šikanátori a majú furt ako nejakú potrebu z niekoho súdiť po internete a šikanovať ho a dokazovať niekomu pravdu, tak tých, reku, ruším úplne. Na to sa Mašlonka ozval, že on si myslel, že sme priatelia, že aj Majka je náš priateľ, no lebo Roman ju blokol. No a vypráva ma, reku, som mu poslala teda pred chvíľu hlasovku, reku, že ty sa divíš, že ju blokol. Reku, nehnevaj sa, ale reku, ja som ani raz teba, alebo kohokoľvek nepýtala, koľko zarábáš, co kupuješ, proč toľko fajčíš a míňaš peníze a na čo ti je hento a na čo kupujete toto a na čo jednaké handry a ja nevím co. Reku, to sú súkromné veci, ktoré sa, reku, neriešia. To, že malý, reku, plakal v kočári a, reku, išiel z okolo neho a buchal, to som, reku, Romanovi ani nepovídala. To bylo zaznamenané na kamery. Keby to videl, ja som to video musela zmázať, lebo Roman, keby to videl, to video, on ho zabije. Ja ti hovorím, že koľko razy ja som ho tady držala, aj Mírovi som to vyprávala, že ja som ho doslova musela držať, lebo on by mu ublížil. A to keď na rampe už na ňo vytáhol zbraň, lebo celé leto sme nečuli iné nic, iba Pekár a Novosádek. To taký krik tu byl, že to ešte nezažil. Takže nech sa chlapec tež uvedomí, co má za piču, že sa nemá co starať do súkromia a potom nech nevyplačkáva, že ju niekto blokol. Roman mu jasne napísal, že ja nepotrebujem kamarátky a to, že ona každú chvíľu vypustovala, čo jej robí modročko a majsterko, je akože my nemáme čas na nejaký Facebook, reku, furt odpisovať niekomu. My tam ani poradne nechodzíme, co si stočíme, jakú lokáciu, hento je na Facebooku, kto si kúkne, nekúkne, mám uprdele, dodá dislike, alebo ja to neriešim. Ja to nerobím proto, aby som na ten získala peníze. Ale toto, co on už robí, aj s ňou, tak to je, ja neviem, čistá závisť. Proste pokaždé, ak sem dojde, kúkne, co máme nové, zduje chráp. Ideme z nákupu, lebo my máme cestu proste ináč, my máme dom ináč, než má on. A on, jak ty kamere má nainštalované, čiže z nejakej prístupovej cesty, co po nás hledí, už ideme s kabelama. Za chvíľu je u nás, kúkne na ty kabele, spraví, že no a odejde. A potom má zdutú chráp a potom vyvoláva tatinkovi, Majuške sa sťažuje, on je hladný, on nemá čo jesť. A reku, ja som do piči tvoja žena, aby ja som ťa živila. Reku, každá žena sa stará o svojho chlapa, takisto mu varí, pere a proste takto. A reku, ty proč, reku, neriešiš svoj život? Reku, proč sa staráš o Facebook a proč sa, reku, nevenuješ žene? Reku, furt si tu. Reku, ze Zágrebu, co si došel, išiel si tam zobrať žraní, co ani doma nebol, co mu to dole donesla a utekal sem. Jako po týždni nevidel ženu a on sa bude ohradzovať, akého má manželstvo krásne. Reku, hrubý kokot, iba na oko máš krásne. Počuj, keď on to tak robí, že z niekoľkých účtu dáva dislajky niekomu na videa, alebo takto, ja keď tam je víc tých dislajku než lajku, či jak to je, ne? Ti môže YouTube ako zrušiť toto. A ja bych svalne dala mu tež ty dislajky, oplatila a hento. On nebude mieť nic v podstate, keď to zebereš, lebo všetko, co si on narobil odberateľu, to sú jeho botiky. Ešte ja si založím ďalších 6-7 účtov a dám už do všetky aj dislajky.
Hľadám tiež, ale to keď potom doma budeme. A takisto aj ní, lebo však som ti to spomínala, že dislike proste ona dostala a ešte Nina bulikoval na to, že ona ako údajne vysokú školu má, tak mu zežrala tie jeho báchorky, že videá na YouTube sú iba pre pár známych. A keď sa mi písala, reku, všetky videá, čo sa týče YouTube, sú verejné, lebo reku, pre priateľov to nejde dať, tak si furt jebala svoje. Tak mi povedz, že takáto žena, ako vzdelaná, môže mať ako vysokú školu. A vraj ona není magistra, že ona je inžinierka. A podľa mňa, ja si myslím, že keď mám dosť takých trošku, jak mentálne retardovaných tých kamarádu, tak ja verím tomu, že tu tam taký zbalil niekde. Ale včera sme sa parádne nasmíli, keď dal ven vlastne tú konverzáciu, že ani sa tam by ho nepojebal. Lebo to je ako pravda, to ja neviem, to není žena. To fakt akože nechápem. Ani na farbu to nemá, že by sa to odfarbilo a trošku skrášlilo, alebo co, ale... My máme farbu bielu, namôžeme aj tam hlavu. No ne. Ešte budeme ním robiť radosť, ne? Aby biele vlasy, taký kokot. Ale ako vypadá fakt jak staré na Poprinem, ako ja bych sa hambila pri chlapovi, tak by to úplne šedivé jak stará piča. No, je to bobrica, no co ti na to poviem. Víš, on to podľa mňa nezvláda už toto. Podľa mňa on má strach, neví, čo ho čeká, tak zase ide útočiť proste do všetkých. Ja neviem, aký on je retardovaný, alebo co. On tu byl u nás, počkaj. V pátek tuším. V pátek tu byl. Tu velice furt honzil tam, že neví, aká ona mu došla a co to bude. No, tá jeho mu zase to porazila, že to by dva určite a nevím co, tak ho vtedy Roman, co som ti písala, ho zhúkal na ňo. Včera Roman išiel s malým ven, čiže som upratovala doma, umývala a takto. A on si dojde normálne akože donútra, nezaklope, sedne si, vyšepkáva, púšťa si videjka, píše môjmu, reku zastuje. Ten dobehol a prvé, co bylo, chytil sa s ním do potyčky a říká mu, že počuj, že jak by sa ti ľúbilo, kebyže ty nejsi doma a ja pôjdem Majke. On že však v pohode, že choď, ale reku, ty tomu chápeš, že ja keď nejsem doma, a reku, ty jak ženatý chlap, nemáš navštevovať cudzú ženu a vysedávať do nej. Normálne tak sa urazil, že sa zebral a išiel do piče do Trenčína, lebo on má ženu a on si ju chce užiť, jak pokaždé, keď je problém, tak zistí, že má ženu, že si ju musí užiť, on chce dieťa a ja nevím co. A proste ja neviem, že či nemu zadrbáva, ale očividne jo, lebo však on není normálny. Dneska ráno ti kúkam zase Ela Procházková, liberáli a neviem kerú piču. Ja neviem, jak on môže zvolávať psychiatrické liečebne, jaké ich tam robila a my tam chodí furt nejakí kokoci od Mašlonku, tak ja si osobne asi predvolám tú Mašlonku, či on je v porádku. Lebo on, jak môže niekoho dať zavrieť na psychiatriu, ako mne normálne, že rozum z toho stojí. Víš, on je jebnutý, kokotá, sveri sa to, ako vypadá, mal som dosť ožratý a tak ti poviem, zbranie pre nás sveta ako meč pre samuraja. Aspoň ja to tak beriem, vieš. Veď to máš aj pravdu, to úplne s tebou súhlasím, že to je pra človeka, pra opica. Ale keď teraz zoberieš, tie opice boli ešte múdrejšie, aj sú múdrejšie, vyvinutejšie než Mašlonka a ona dokopy. To sa nedá porovnávať s opicami.
Pretože aj ten pes je múdrejší, než oni dvaja dokopy. Lebo to aj tie zvieratá v takom bordeli nežijú ako oni. No, že keď si tak zoberieš Luky, že on za všetko, čo robí, si môže sám, hej? A premýšľam, že spravím TikTok nový s názvom Honka za stromom a budem ho zle robiť. A keď si tak zoberieš, že on vypadá do piči kon za kolóny. Jeepers Creepers. Ten kokot taký, že uvidí takú pičacinu, čo vidí káva, iba počuje. Že čo robí takto, že si vyberá nejakú pičacinku, vieš? Nejaké mladé kurvy s vysokou školou. No, názor Luky, no počuj, keď to Mireček poslal Alex, ja som akože v tej Slavku žral, mne tak zabelo z toho, ja som sa to tak ujebal na tom, že odpočívaj vraj v nepokoji. No však počkaj, ten bude odpočívať v nepokoji. On sa ešte kokot vyhrabe ven, on bude chodiť ešte jak zombík robiť zle, ešte jak dušík. Dušíky ho volali do removej hrobky, že sa sú s ním porozprávať. Tak no tam pohyb úplne do papule. No a zase ide stáčať Rejmová hrobka. Co to vypravil Rejmovú hrobku? Pieskové. No ešte nejakú hrobku ďalšiu. Všetko to bude Bilzek. Znovu ide. No. Ostatní parkoviska, to vyležali hodí, kde samozrejme ako fungujú parkoviska, že si vyležali do prometrovej výšky. Čiže on si myslí, že to tam niekto nevyleze, alebo že mu tam nejedne rebrík a nebude hore. Nemu to nepomôže tá rampa, vieš? Čiže mám sa čoho báť a tá jeho vyšetlina chudá mumia, to napríklad novú mumiu. Presne. Alebo mumia remake jednotky, vieš? Tak, čo ti poviem k tomu? Proste, koľko to. A on musí mať stále rozvojenú ústnosť. Ja ti vravím, Luky, mne keby toto mašlonka jednoty spravil s účtom, čo to má už nábeh na 2000 followerov, nábeh na speňažovanie, tak on sa nedožije Luky ani toho večera skurveného, ako by prišiel z roboty, hneď by vyšiel zavárať sa v prievane. Takže tak a podľa mňa on musel niečo Mirečkovi spraviť s účtom, vieš, že si ho dal preč, no aspoň ja to tak vnímam, alebo že aký je. Včera prišiel k nám na návštevu, Mirečkovi zrušili účet, vysmiatý, ja iba na ňo kúkam ako kokot, a si vravím iba, aj že niečo vravím. Lebo si myslel, že odstránil si videjka, víš, že bude klídec. A ja ešte vravím tak, že nepotichu. Že no nie, mu tomu kokotovi sprostému. Víš, keby toto spravil Luky, tak ja ho zaškrtím. Však ale nemu, jak by sa to ľúbilo, keby nemu to nezzarobil. Ja to spravím na schvál, mám séria, dám toľko z účtov, dislajkov, že chlapcovi zrušia účet behom chvíľky, hneď. No nazdar Luky, odkaz od teba som dostal a hneď ako prišiel Slama, tak hneď som ho rozpracoval, ja som ho z žalúdok vyčistil, že nech sa tu nepovažujú tak súkromne a že nech to zmaže všetko. Pred nám to vymazal, takže už nemá a som povedal, že prestan si ich všímať, prestanú si všímať Mirec a Luky teba tiež, že nech nerobí pičoviny. Normálne videl, že som to pravil kľudne Luky, hej, ale videl, že som nasratý, tak povedal, že veď, dobre, že vymažem to vymazal pred nami a prislúbil mi, že nebude nič robiť proti vám. Ja som povedal, že ak to, čo spravíš proti nám, ja som povedal, takže potom proste už nebudeme v kontakte. A som aj na začiatku povedal, že keď ti nevie povedať tvoja žena, tak to poviem ako kamarát, a rodina, čiže pokope rovno som mu to povedal a vyvalil som to. A keď niekto drží, nebudeme to už riešiť cez internet, ale rovno cez políciu. No a keď sa zoberiem,
Chuj do piče, ako sa to mohol vybrať? Z kerej piči, alebo z ktorého lesa vo Virginii to vytáhol takúto opachu, že sa tam trtkali medzi sebou v lese, a toto vznikne. A my sme sa ešte rozprávali včera s Alex, o tom sme išli spať, sme zaspali, že normálne v lese by si to počul, ako by volala Miloška. Normálne, keby toto počujem v lese, takú jebnem tým krompačom po tej hlave z prostej, no fuj do piči. Ešte chlpaté, výtoky, výruny to má. No fuj, do piči. To ešte tá psia piča je krajšia ako majina, keď už tam mám povedať. A povieš, že aj psa Miloš nie je vtrtkal, vieš? On je všetkého možný. A nech tam to do videa, keď budú dávať video, nech tam dá oného. Nech Majuška vyzrie, jak tí ženušky má kamošky, jakých nastavení. Jo, daj to. Ruky, daj to, ako nastavujú tie ženušky, aký tam má... Na svoju najdenú kamičku. Jo, že tam srdiečko je fotky iným, že tam má nejaké mladé, piskaté, ceckaté, rytnaté. Keď Alex nenapadne pozrel mu na TikTok, tak samé ženy tam má. Koľko sprostý, uchylný, vyjebaný. Nevíš to už ešte aj mali sa rozšúvať nad tým, aký je to kreten sprostý, primitívny. Že ako oni. To pič ako pra človek. Je mu daj kožušinku okolo kokotíka malého a môžeme točiť film. No, keď si tak zoberieš Luky, hej, on na Mirovú ženu povedal, že nebudem si dávať servitky pre ústa, hej, ako to hovorím, že kurva na tvoju Julču pravil, že kurva, že trtkala so všetkými a posielala piče a cecky, neviem čo, každému. O Mirovej ozdene tiež to hovoril, vieš, ja sa do toho nestaram. Ja nemôžem súdiť druhých ľudí, vieš, keď nepoznám, akí sú. Čiže tak. A však už sú všetky, akorát tá jeho nesvatá. A čo sa týka toho, to je jeho mumie. Ja premýšľam, že ak si videl tú mumiu jednotku, ak si pamätáš, tak normálne premýšľam, že natočíme mumia remake tej jednotky. Normálne to nadabujeme, natočíme, spravíme z toho taký trhák. No, skôr pach krve. No, keď teraz zoberieš, aj tá Miloš, jeho kurvička, tá jej sestra Stanka, to konc pach krve, ak si videl, alebo hory majú oči. Keď sa ešte na tú Aďu, či není ona na Facebooku, aj na... No, ak si počul Alex, že tá Aďa, či je na Facebooku, lebo čírou náhodou, nikto sa o tom nerozpráva. Že nikto ani nepovedal, že majú ďalšiu sestru, iba Stanu, iba to vydal. Miloš nevedel ani prísť na meno, že Stana bola... Keď sme sa opýtali. Teraz neviem, ako to vravil Miloš, že či Stana, alebo Aďa bola prvorodená, Maja bola až tretia narodená, vieš. Čiže mi to príde aj tak, že ten jeho svokor, Milošov, starý, vieš, večky netrtkal so svojou materou, so svojou sestrou a narodili sa henté tri mumie škaredé. No veď kudne sa ozví potom Luky a my sme tiež zalezvali, prečo si také nepostavil, ako máme my. Je to oveľa jedenkrát vyzerá lepšie, ako si povedal ty. No, potrebuje tú rampu proto, lebo on sa bojí, víš, aby sa tam hore skôr. Lebo aj keď prišiel Maroš za ním, to musel auto otiahnuť, vieš, musím pomôcť a keď sme sa rozprávali s Marošom, tak pravda, že mu prosím mašmonka peniaze, čo sme ani nevedeli. A keď tam prišiel, tak povedal, že nemu dá pokoj, že ho otravuje, že zavolá policajtu na Martišku. No to sratý bylo vymyslel. A my sme sa s ním rozprávali, tak hneď povedal o anonymných mailoch, tak mi to pridal, že to musel on poslať asi, ale nevadí, mňa to nezaujíma, proti nám to nebolo uvedené. To nemáme nic, lebo my máme vlastne všetko na poriadku, máme zarídzené normálne všetko černé, max bíle, úplne všetko normálni ľudia. My sme mali maximálne niečo starosti zavolať, tak to bolo za Dustyho,
že nás niekto ujebal na starostu, že sme ho cvičili v noci. Ja tu čo je pičovina. Vieš, že to je úplná kutina to, že zahril do vodítka cez deň a som ho tam krútil a povedal som, že trhaj mašlonku, trhaj Miloša. Tak cvičenie podľa mňa není, vieš. Ale nevadí, neriešim to, také kokotiny. A upohľzuje to, keď si bere niekto ženu, deti do chrápa, až keď dieťa je imobilné, alebo ako máš aj ty, malé deti, hej, to už je tiež upohľz, keď si to bere do chrápa, čo by si to on dovoliť nemal, brať takéto veci do úst, lebo ženy a deti za to nemôžu, čo máte vy medzi sebou. A pre mňa, za mňa, ľuky, dojebte ho, dajte ho na vozík. Ja sa do toho staré nebudem, ja ešte kúpim chromky, popcorn, kúpim kolu a si to ja osobne sa pozriem pekne so ženou a budeme sa tam ujebávať a fandiť. No ja práve to viem, že aj na tvojho svokra, či na koho to vravel. Vtedy na TikToku to no stále to, čo keď písal s Júčou tvojou, keď poslal hlasovky, viem, že aj tebe sa vyhrážal, že ušatý kokot a neviem čo, že prepáč, že ho citujem. Že to dá jak podvod. Jo, no, never to zlom, že ťa uražam, hej, tuchy. Citujem iba jeho, čo vravel, že to dá ako podvod a to sa to povedal, že vykorisťovanie a nedolené proste, že chcete zarobiť na ňo, vieš, a pičoviny. A sám vidíš a nech ti ukáže Júča. Lebo sa báli odbloknúť, preto písal. Jo, nech ti ukáže Júča spraviť, čo sme tam ešte ja napísal. To musí tam byť. Že to musí byť, že aby ste to išli vy ruky riešiť a políciu. My sme práve, že všetko vymazali, víš, lebo furt natahoval nám chrápy na Facebook a furt niečo, pošli mi hento, alebo toto, a nemáš toto, tak my sme všetko zmazali a nemáme nic. Ja nebudem. Fotky, videá, to. Ja nebudem na nikoho útočiť, hej. Ani na ich rodiny, ani proste dávať niekomu dôkazy. Aj keď sme boli napríklad na Sviatčeši s Mírečkom, keď sme chodívali so ženou. A priznám sa, vyležil som tam dvere, hej? Dvere, aby som sa dostal vnúka. OK, ja to nikto nevidel. A prečo to nespravím? Lebo nie som špina. No aby som niekoho ja potápal, ohováral, zaťahoval do problémov ruky. Mne to nestojí robiť problémy seba aj tomu druhému. Ja za ten byt, ne? Co som miela údajne. A to ešte sa tešila, že bude mať Vánočky, teda Vánoce tady, s tou mrňou. A sme sa pýtali, že co si dajú na Vánoce, jak darčeky. Oni si nedávajú darčeky. A oni nič nepotrebujú, oni majú iba seba. No víš, a moja žena čo dostala na Vianoce, dopredu teraz. Dovolenku. Jo. Ocino si zoberie chlapca nášho, vieš, na 2 týždne. A my ideme na dovolenečku. Takže to dostala dopredu k narodeninám, vlastne a k Vianociam. Čiže od 15. decembra sme preč a potom sa vlastne vracáme. Vidíš, a vždy ho poteším nejakou maličkosťou. No ty furt, to ne iba, že maličkosť, mám každý deň niečo od teba. A henta jeho škebla maco. Aj keď som jej kvety kúpil. Normálne som jej kvety kúpil a mi povie, jo, to je koľko rožkov. A povedal, čo mu jebeš, kde vidí rožky v zrkadle. Ale som začala Maja písať, že Miloško, že mi maminka kupovala aj Bočko, aj teta Hraženka, maminka. A že od neho nemá kvetok. A prečo si mi nekúpila tie aspoň kvetinky? A normálne Luky celý deň ignoroval, vôbec im nepísal nič. Ešte aj zavidela, keď mi Nikola, ako Niky jej, dcera trhala kvety, keď mi išli na Bajkal. Dáme to si mal vidieť, tie zduté papule kyslé. Ako citróny. Miloško je netrhol kvetinku. On je citrón, a moja citrónka. Počujky, on nebol náhodou niekedy liečený na psychiatrii.
keďže je z jednej dediny, tak by si to mal vedieť, čo ja keď to tak vidím, tak ja si myslím, že má fakt schýzu. Rozvedenú osobnosť. Lebo najnormálne, že on z ničoho nic chytí nervy a potom nemá náladu a rozhadzuje, pičuje, búcha. Z ničoho nic. Ja si tiež myslím, že musí byť chorý. Som to aj Alex bral, že on musel byť určite na 100% liečený. A čo sa týka... Nemá čo posielať druhých ľudí na liečenie, keď on napríklad do psychiatrických liečení. Ešte jeho zavrú. Tak jeho bych dala, že obťažuje. On nás pozeral toho doktora Mráčka strašne. Počkej, ne, to nebylo, to byl Chocholoušek. Chocholoušek. A nie, jak sa to volalo. On tam posílal, ne, ich do Bohnic. Inak na TikToku mám iba už jeden profil, mala som ešte Romantic Urbex, ale ten som zrušila. Čiže mám iba Alexandra Explorers, keď ešte odblokujem. Neviem, aké máš účty, lebo vyprávam. A my už hodne dlho nechodzíme na Facebook. No, na ten TikTok hlavne. Tam nechodím už tak ako a nechodím tam aj proto, lebo furt tam tí kokotiny dával a furt tam vyprával tí jeho príbehy a hento a toto. A mne sa to proste ako zhnusilo a nemáme ani na to čas, takže my sme tam úplne že prestali. Ale akože kúknem sa, odblokujem ťa a kúknem si aj, co tam má on, lebo ozaj ja už som to nesledovala. Roman, co říkal teraz, že tam miel dávať, že na tej rampičke jeho, že bude iba on, žena, deti a nikoho druhého tam nechce vidieť. Ja neviem, akože jak si niekto môže namýšľať, že bude mať deti a ešte, že tam bude spokojne bývať. Hen toto, ako ja ti popravde poviem, že sociálka, keby hen to videla, no, že kde on býva a na čom. A ešte nedaj Bože, že keby išli hore kuknúť a šmyknú sa im na ten kurinci tam tí nohy, on je v piči. A tam on, decka, aj keby mal len jedno, to ja ti garantujem, že mu to sociálka zabere, pretože hento není vhodné na bývaní pre nejaké decko a ne ešte pre nejakú rodinku. To je čistá kokotina postavená. No však ale v tomto máš pravdu, lebo hento akože co postavil, neviem, no, ako tež to tam bije dosť do oka a keď už niečo staviam, tak mohol si aspoň nejak prekryť to tam, aby proste tí ľudia tam priamo nevideli tí jeho, ne, kokociny, co tam má, bordele a nevím co. No a hento, co robí, akože, ja neviem, ja ti navrhujem, udajte ho prvý, lebo toto neskončí. Ona tú políciu proste nepújde, lebo nemu nepomohli. A co sa týče tých hlasovek, prvýkrát, ne, to udalo, co bylo udaní na policii, tam sa hondili hlasovky. A potom, keď byl velice vytočený, no to víš, že s Romanem sme ťa išli vtedy udať, jak to byli ty naše fotky na onem, co si zverejnil. Ja som to potom stiahol v podstate na... To vie, ja som mu to písala. No a on, že ide tež udať, lebo to bylo za ten anonym, co to onzil, že ide udať a nakonec zase znova, jak jebnutý, ty isté hlasovky vyšiel púšťať. Takže on neišiel udať ten problém, ale znovu ty isté hlasovky a na toho policajt odjebal, že to už sme dávno počuli. Že oni to riešiť nebudú. Čiže oni nemôžu ísť už na políciu a Miloš už vôbec ne, pretože ho majú za kokota, víš? A keď prišiel hore policia, tak čo povedal? Kolega, no čo, dačo nové? Ja ale vieš, čo to je, to ako... No však áno, lebo oni ho znajú. Debila. Toho sa si nedočkal ruky, tej konfrontácie osobne od neho. Skôr tej konfrontácie by si sa dostal odo mňa, hej. Že keby ti chcem to nejaké informácie podsunúť, že osobne vieš, niekde na pivku a proste na Urbexe. Od nás nemá nič. Od nás nemá nič, lebo my nebudeme zatiaľ do... My sme všetko zmazali. No, my nebudeme zatiaľ do strašiť nikoho. Takže co on použije na videách, iba tie staré hlasovky, ktoré už dávno byli. Ja som takisto otec ako ty, koľky viem, čo to obnáša. A takisto si chránim svoje deti.
A nech sa napríklad mňa niekto zatiaľ do problémov viem, čo to je. Však prečo si aj zrušil ten oný vtedy? A čo sa týka, napríklad on točil stále moju ženu, mne sa to nepáči. Tiež by sa napríklad tiež nepáčil, keby niekto napríklad je so ženou tiež na urbex, hej. A tiež by sa ti nepáčil, keby ti ženu niekto stáča, že nohy stáča hriť, keď už to má povedať, ale proste celé telo, jak to má tak povedať. Tebe by sa to tiež nepáčilo, tebe by si takému človeku radšej zuby povybíjal boxerem. Na to spýtaj sa... Všade mi dával moje fotky, keď si ich dával na Instagram a tak. Spýtaj sa Mirca Luky. Ten to dosvedčí, že Alex väčšine stáčal, väčšine sa k ním lepil, väčšine to chlapi sa hrali. Jo, dám si ešte tiramisu. Však ale keď to zoberieš, on všetkému potrebuje fakty a dôkazy a hento, ale v podstate, keď to tak zoberieš, to on tam dá, jaký dôkaz. Nemá na nikoho, co vykrádal, nemá tam nic nové. On v podstate hovno. Že neviem, to tam chce dať to, že tam nejaké ženy dá z minulosti, alebo to, co bylo. Ja si osobne myslím, že do rodiny, alebo do to s kým nemá co on rýpať, lebo to sú veci hodne súkromné a to už on hodne zasahuje do súkromia. To už nemá s videami ani s ničím spoločné, on sa vlastne posťažuje. Mne to tak dojde, že poviem z minulosti, áno, ale nič nové v podstate nepovie. A keď si to zoberieš Luky, skoro každý tretí urbexer, hej, niečo znešil pri stupe, alebo pokradol. Však jo, ale nedávajú si to do tých videí, alebo že som takto ako... Napríklad aj o Rečinskom, že tiež pokradol z Bajkálu, podzničil, čo sa zjebal na ňo. No. A tiež nikto to nerieši. No. Len toto ide o to, že on to musí proste rodiny, deti riešiť proste, ja neviem k čemu. To je absolútne trápne. Počuli Luky, on je tak jebnutý kokot. Cez leto pred dcerou našou hovoril na terase, keď sme sedeli, keď sme fajčili z Alex, že on si práve pohonkáva na posteli tam. Koľko sme počuli, ako tam rozkal v noci, keď sme boli zahľadať na terase. Normálne to si počul tú postielku jeho na tých pružinkách, ako si tam pohonkával. Ešte nám to ukazoval tie svalíky, medzi palcami ukazoval, ako to má vypracované z pohonkávania. Som to chore. Ja ešte keď sa s Mirečkom rozprával, že o chlpatých pičiach a že Majka ako má chlpatú, že ako tečie, vyteká vraj poriadne. To bylo na babe, keď sa spolu vyprávali, no vtedy. Byl porad celý rozkokošený, co vyprávěl. A však tej jeho sa neholí, tak to keď on nám ukáže ten brloch jeho, víš, spodný. Čo, kto to spomínal, že... Tak ja sa nedivím, že oni nemajú deti, lebo on cez tých chlupy nevidí, kam to bude. Počkaj, kto to spomínal, že keď bolo ich na kúpalisku, keď bola v palke, že boli chlupy vidno. No však Lukáš to vypravel, keď išli na kúpalisku spolu, že im tí chlupy z plavk trčali. No mňa sa si Luky čudujem do piči, ty nemáš doteraz toho nočného mori, keď si videl takého oného bobra zmiešaného s hitým. Alebo pamätáš, keď tak vstal, vyšiel na terásku a miel ty oné. Tarzani slipky. Však ale to sú jeho sračky, čo on sa ide druhým vyhrážať, víš, ako z nejakú zbraňu, keď on sa mil nevlastní. No. A však nechaj uvidíme, že čo porieši. Čo bude 4. ide, tak dáme vedieť, že co za to, alebo co určite povie, co má. Akorát sme mu písali z toho profilu Bianka, no tak napísal, že sme malý kolektív, ktorý sa zaoberá paranormálnymi javmi, chodíme do terénu natáčať a zažívať na vlastnú kožu strašenie. Je to skvelé hobby, ktoré teší. No a už je z nej napichaný, no, tak uvidíme. Potom to rozbehneme, pozveme ho na kafe. Čo, tak si ide na kávu. No.
Keď aj on robil za chrbtem. A my budeme robiť za chrbtem. A kľudne pôjde na políciu a ja to vysvetlím, že mohol sme sa vyhrážal. Veď to nerobí ísť problém. Počkaj, ale ty nemáš dôkaz, že to byla tvoja zbraň. On to nemusel mysleť týmto, že zapejal tvoju. On sa mohol vyhrážať, víš, lebo si povedal, že buď ti tú zbraň závidí. No, môžu bere. A naschvál toto napísal, aby sa ho báli, ale on nemá co také pičoviny vypisovať, víš. No, keď to je dobre, on to nemá ako preukázať, hej? Ako vravíš. Nemá doklady, nemá zmluvy, nemá nič. Nejaké by teraz napríklad nahlásil za ten iPhone SE 2020, čo mám, že som ho mal za sekolu, ja to vyvratím hneď tým, že ukážem kúpno-predajnú zmluvu s ročnou zárukou, keby na ženu to isté spraví, takisto som mal zmluvu na ten telefón. Čiže... A našťastie od neho nemáme nic. A to s týma káblikama a s týma pičovinama, to máš pravdu, lebo to má aj tady. Tí rozjebané notebooky, co nevíme, k čemu sú mu aj pokazané tí sluchátka. No donesol plno týchto sluchátok. Polku tašky sme vyjebali, čo nešli. Alex donesol tie cigarety, tie VO, čo kúpiš v Kampflande, vieš, tie jednorázovky vyjebané. A hovorí, že Alex, ja som si donesol cigarety najmenej na rok a všetko vyfajčené. Tak to celé aj do koša išlo. Zbytečne zapratával. Našťastie nám už nic nenosí, lebo to sa striktne zakázalo, lebo my, keďže tu máme nové zariadenie a hento, tak reku, co sa týče elektroniky, pičovín, notebooku, reku, my to nepotrebujeme, reku, nenos nám sem nic. No akože keby ťa sledoval kolem baráku alebo hento, tak to už je stolkovanie, víš? A to sa dá ľahko napadnúť, lebo toto normálny človek nespraví, aby išiel niekomu okolo baráku a stáčať tam a slidiť jak pes, len aby miel niečo navíc, proste nejaké videjka drbnuté. A Donoval mu dobre napísal, že na tých videách nikoho tí spory nezaujímajú a neho to víc koncem nezaujíma teda. Že keď to má soto a enem z to zhlídnutí, že také pičoviny. Dá sa s ním niekde dohadoval, lebo on vlastne dal to video, co to má, no Deva zoznačil, tak on to pohádzal na všetky urbexacké skupiny. A však Donoval mu tam naložil dobre. Takže vyšiel se sklaplými uškami a ešte mu komentoval na YouTube pod to video. A keď sa dneska včel kúkala, tak už tam tí komenty vlastne nejsú, takže on si má, že aj komentíky, ktoré mu nepadnú nemu proste vhod. No ako ja tiež si myslím, že keď má týchto plno kamarádek a hento, že to není úplne tip-top, aby on chodil na návštevičku. Ešte aj susedky ho volali, alebo co. A doma ze svoju ženu nechrápava. A ako keď on si povie, že si pohonkáva hore, nebo tak ako ja si úprimne myslím, že každý chlap si chce vrznúť a určite hľadá inde. Neverím tomu, že on by čakal na minku a že skončia nejaké výtoky, nebo co. A inak Luky môžeš rozpútať peklo proti sadeskej. Ja tu sme minule videli, že to on je taká sfetovaná, ne? Nejaká z plášu potom byla, ne? No, a väčšine je... Čo si počul tie informácie, čo povedala? No, a na stanici ona je tam furt, tam vyspáva, nevím proč teda. A na stanici, jak je ty lavičky tam v tej onej. Čakárni. No, v tej čakárni, tak tam väčšine, tam spí. Ráno, jak ideme, väčšine tam spí, nevím proč. Urbex, ale u nás prerába, čo dobre viem, tá bývalá nemocnica. Boli sme tam kedy a jediné, čo som cítil aj energiu, čo som cítil aj takú prítomnosť, bolo na chodbách tej budovy. To ríka tej Bianke hlasovku. Izby, lôžka. A
A stále to hovorilo ženským hlasom, že je to moje. Stále, že je to moje. Ako nedával som to do toho videa vôbec, lebo tam už to bolo tým pádom ďalším dňom uzavreté a už sa to ani dostať, takže preto som to nenazval, že Urbex 1 a že by sa natáčal nejaký paranormál, čo by bola škoda nenatočiť, ale to by to bolo celkom zaujímavé natočiť celé. No ale to nevadí, ešte je veľa objektov, ktoré nás čaká prebehnúť a aspoň zistíme čo nového. Tak uberaj moju hrobku, počkaj. Ale víš, to niekto, keď mu niečo povie, Lukáš, on oduje chlap, je zdutý, zrazu si spomenia tú kurvu, ja mám Majku, tie biologické hodinky, už si mať bábätko, taký kokot bábätko, ti vrajím, keď si to narodí, to spustím dole z rampy, to či to prerúbe tú onu, keď to prerúbe tú kolničku, no treba jeho ten hajzel, mu to prebe, a kvôli ho škopnem do hlavy a vráti sa naspäť, do kočíka. To... Luky, a keď sa stretneme osobne aj s Alex, my, aj s Mírom, ona ti sama dosvedčí, a keď som vyletel po ňom celé to kvôli tomu, že väčšiný iba vás riešil, tak taký dosratý bol, som držal zbraň na ňoho. Dobre, prestanem. A zase začal riečiť. Keď ma... To už lezlo na nervy, keď ma Alex nedrží, ja som bol tak agresívny, to ešte nezažil Alex, to som sa ešte nezažil ani ja taký agresívny. Ja by som ho prizabil. Čo prizabil? Ja by som ho proste zabil a zakopal tu do potoka, čo mu tu tečie. Ahoj, no. Ja som ti včera to kúkala večer, Facebook, ne? A zdieľal tam jakési video z tej Dubnice a kúknem, reku komenty, ne, že co to je. A Mašlonka. Tam dal link. Najprv som si myslela, že to bude ode mňa, ale však ja som to dala do súkromných, lebo na Instagrame som mala títo videá. A kúkam a hodilo mi to tebe, akože neviem, či si videl jeho Facebook prijebaný, ale neviem z jakého dôvodu tam drbe zas na každého, rakoviny zvoláva, nemoce a ja neviem co, ako on, neviem, či on je mimo, jen tu piču ešte o jebe, že ide akože iba kamošovi svetiť, ale toto bude niečo extra, podľa mňa, keď ho predvolali tam osobne. A to už vidíš, že on už zas vrtá do všetkých. Zas znova. Lebo si zoberiem sa aj liberálom vyhráža, že ich ostrelí. A prečo to hovorí? Hovorí, že mám ja zbraň a chce ma zatiahnuť do problémov. Vieš? Nie, že vždycky stalo, no. Potom aj ja vypísala, že nepomáhame Miloška. Tak čo zostane? Vieš? Mňa zoberú policajti, mňa budú riešiť so zbraňou, mňa zoberú preukaz, mňa zoberú zbraň, zabásnu ma na 5 rokov. Koľko to mi to Luky nestojí skončiť v base, keďže mám malé bábo, chlapčeka, plus ešte Niky, hej. Mne to nestojí, aby potom sa môjmu synovi alebo moje dcery vysmievali, a ty máš oca mukla. On je v base za vraždu, alebo neviem za čo. Alebo plánoval úkornú vraždu. No ne. Nikto si nehrozí seba ani svoje deťovky. To sám mi dáš za pravdu, ako otec, že by si ty svoje deti a svoju ženu neohrozil takouto pičovinou, ako on chce. Vidíš, opýtaj sa Mírce, oni vtedy, keď sme byli spolu na babe, sa o tom bavili, o tom zmaju, o tom sexíku ich. On tam vtedy niečo trepal Mírovi za hento, že tam tečie, že čo? Vodopády, nie? No, si takú jaskyňa, že necíti nič. No, takže Míro asi si bude pamätať, lebo však mi bolo z toho nagrať. Akorát víme, že je chlupaté jak bubor. Nešimajte. Máš vonku. Žiadna pani, ja si na kaničke. Ježišmarja. Také konečne počasie, vonka žlnička. No,
Ja neviem, ty si niekedy počul vyprávať, že normálnym hláskom? No však ale to je trapné už, akože takto, aby naštevoval, ja neviem, cudze ženy, co bylo v minulosti, alebo by sa jebal do takých vecí, co bylo. Ale na Facebooku sme ju našli, tu jeho bývalku, keď chceš hodím ti kontakt. Normálne jej napíš, lebo však on co oni tvrdil, tak povedal, že bylo, co to je epileptička. No, že si spúšťala záchvaty sama. Že vraj si spúšťala záchvaty sama, co u epileptiku není možné. A že sa došťavala furt a že nakoniec ju vylískal aj otec jej, aj on. Je to možné si spustiť sa na záchvat, keď sa zahladíš, alebo si pustíš stroposkop, blikavé svetlo. No však to je, ale pochybujem na to, že ona má zdravotnú školu, že by taká priebená byla, sa mi nezdá. Jako tá žena, pošlem ti jej údaje a napíš jej, budeš mať ďalší dôkaz, keď on robí, tak aj ty. A to isté, víš, aký on je zákerný, čiže čím víc do toho Miro bude rýpať, tak on načere jeho nehodu, jeho, co si našiel na Google, koľko cukan dlží a takisto neho aj z modrého neba, či kerem to byl, tak ho pozná celé Slovensko, takže na ňo takisto môžu zaútočiť tým pádem. Víš, lebo to máš tak, keď niekomu robíš zle, môže sa to obrátiť proti tebe. A neprám, že si toto nezaslúži, ale ja ti tak poviem, že on není za títo všetky problémy, to tá jeho robí, tak ti poviem, že tá jeho. Pretože ona mu vždycky takéto sračky na onzi do hlavy, no a chlapeček, víš, on sa toho drží, lebo Majuška, ona hovorí pravdu, vieš, no. Takže Majuška je tá iniciatívna, ktorá to všetko vede. Lebo keď si tak Luky zobereš, hej, zistil, koľko mám followerov na YouTube a aj na TikToku, čo spravil vtedy. Mňa pridal do skupiny. Ja to nechcel byť to. Jo, kde som to nechcel byť, kde si bol aj ty vtedy. A čo spravil? Mňa tam pridal, teba vyjebal. To je... Ja, bo si myslel, že polovica z nich si ho pridá. To... A co bude kúkať, to jeho počuli ste ani ho. A no, mi pravda, ale to je sranda, hej. A vravel, že ty si sám vraj odišiel. On ťa vyjebal, lebo videl za tým to, že ja mal toľko odberateľov, že im stúpne a že začne zarábať. Taký holý kokot. On nebude zarábať, ani nemôže. Vo všetkom má on fake. A to si všimne, keď mne raz za čas pribudne odberateľom, co spraví? Spraví si hneď druhý. No. Aby dohnal. Presne, a to už dlho sledujem. Kurvičke sebe iba. Počulky, nám sa sám Maroš Martiška priznal, že boli odoslané 2 anonymné e-maily. No. Nám sa si kurva priznal sám, čiže to bol on. My sme tu vraveli Milošovi, on povedal, že nie. To si bol ty, s Mircom. Ale domu to radí. Celú dobu iba Maja. Lebo to sa zemelo všetko iba Pekara Novosábe. A Luky, pôjdem ja osobne na policiu podľa trestného oznámenia na ňo, keďže sa vyražal liberál mojou zbraňou. A ak by si mi dal súhlas aj ty, že by som vás tam spomenul, že ste boli napádaní od neho, zverejňoval vaše fotky, tvoje deti a jedno s druhým, aby som vás tam spomenul. Tie ženy, keby ho vonzili. Presne, ak by si mi dal súhlas, Luky, tak ja pôjdem s tým. A kde vidíš ty komenty? Na YouTube či na Facebooku? Lebo ja to nestíham, jak si kúkať, vyprávam, že na Facebooku my sme pomenej, lebo tak ti poviem, že či sme víc pridávali, kde sme byli, co sme jedli, alebo z bytu, alebo ja nevím čeho malého, proste všetko bylo v oku, co ti na to poviem. To už je tá závisť. Proto sa nevenujeme Facebooku a vlastne my keď nahodíme nejaké si fotky alebo hento, tak oni sú odznačení, takže oni nevidia nic. Tým pádem nic nezávidia. Sem nám nechodia, občas sa stane, že zaklope na dvere, zazvoní, že dojde, ale málo kedy ozaj dojde.
Aj to, jak tvrdil, že už je zima, že bude u Maji doma, hrubú piču, znova sa vrátil sem, co ti na to poviem. Takže asi mu tam dobre není. No a ešte ma zaráža jedna vec, že ako on svojich žene vypisoval, že predával sadecku jak prostitútku a ona jak žena ako co spravila ako nic, lebo nevím, no, je to dosť trápne, akože byť niekomu na Facebooku a prodávať jak prostitútku, akože on nech si tu jeho prostitútku prodá. Lebo však tež není známe, kde to zehnal, odkiaľ to zebral, lebo tej tupe je pán to hento. A verím tomu ja dodnes, že ona má nejaké školy napísať si, ja môžem na Facebook, že mám vysokú školu. Ale hento, to má daleko ešte aj od mokrohajskej, lebo to je strašne vymetená žena hento. Normálne ruky aj premýšľam, že keby ten pes, ktorý by som chcel, keby nežal toľko, koľko žere, ten buď mastív, turecký kangal alebo stredoazijské, tie veľké, ak to povedal, tie namibej, čo sú, že to má aj 100 kg, len keď to nežere toľko, ja ti verím, ja by som to zaobstaral. Ja som ho tak naučil toho psa, že mašlonku by to rozniesol po celom dvore. Ako vraví, že on roztrhne chrába aj psovi, aj medveďovi, že medvede obchádzajú. Však to ešte medzi nami vyprával, že jeho medvede obchádzajú. A keď ste zoberieš ruky, čím sú známe Staffordy, pitbully, tým, že keď zahryznú, že si secne ten sval. A tak si zober, zajebe ho do ruky, ako mu trhne chráp. Psovi, nijak, vieš, si len režičky. Kvák, iba kvák ako kokot. Tak už poviem ruky. On nemá čo vyťahovať súkromné veci, kebyže aj si za niečo v base, hej, ale aj máš tú podmienku zadať čo. To je tvoja súkromná vec a ty nie si povinný sa s niekým alebo nikomu s tým chváliť, za čo si bol trestaný, hej. Je to každého súkromná vec a je toto veľká piča, keď to mám tak povedať. Lebo Proto to si do súkromia. nikoho to netrápi, čo ruky, tak to poviem, čo bolo, hej. Tiež som bol mladý, sprostý, tiež som porobil kokotiny, ja proste už som inakšie neriešim, hej, čo som spravil. A keby niekto vyťahoval na mňa takéto sračky, hej, normálne by som ho upálil zaživa, ako čarodejnicu, tam kde je. No, však to sme mu aj písali, reku, že nám písala jedna baba, reku, ste sa s tebu spojiť, lebo si všimla, reku, že paranormál, že ste dať s tebu Branišovský les. Potom neskôr mu budeme písať, však nech dojde k ní, ona býva sama, napapká sa chudáčik, víš. No, keď si potom pozrieš originál, fotky, tak je to Mária Ružičková, a na Instagrame Mária Ružičková 1980. Od Majka, no. Od Majka, to nezistí. No a to je jedno, v podstate, aby tá jeho zaslepená piča videla, že žena tých chláp nemá co utekať druhým ženám, sa napapká dá na návštevičky a hento, tak nech ho vidí v plnej kráse a nie, že manželíček, modročko a nevím co, ale nech konečne odlepí tá piča oči. Ne, ruky už tu nemáme, som to vymazal. Lebo on to pýtal, tak nás si to vtedy vymazal. No, to aj pýtal, vieš, a naprosto nechcem, aby som bol do niečoho zapájaný, vieš, či už z jeho strany, alebo aby bolo niečo proti mne zneužité, že napríklad, že som to bol ja, alebo neviem čo. Spýtaj sa aj Júči. Určite to musí mať ona. Ona ti to potvrdí. Čo ti teraz poviem, že som jej písal, že choď na políciu, povedz trestné oznámenie na ňo. A že som jej povedal, že prosím ťa, odkáž Lukimu, že nech ide na políciu, povedať na ňo trestné oznámenie. Kľudne tak spí, spýtaj sa jej ráno, Luky, ona ti to potvrdí. Vidíš, Lukáš, to je kokot prvej triedy. Ja som s ním tiež dočinenia, koľkokrát už som mu skočil do chrápy. Keby nebolo Alex, tak jemu asi
vypálím dobe za ucha a tej jeho hrdej kurve, takzvanej mumii takisto. Ja normálne premýšľam, že ja ju zabalím do obväzov, na tie obväzy jej jebem do pičione, sádru a tak ju zakopem v lese pod zem, takých 6 metrov pod zem jebem v lese a bude pokoj a jeho takisto spravím taký masový hrob, že nenájde ich nikto. To ešte ani Černák takú vec by nespravil, čo ja spravím s nimi. No však aj tá jeho vtedy spomínala, ne, že byla u nejakej kamarátky. A koľko to mieli staré žrádlo? 3 dní? 3 dní, že to chceli vyhodiť, že si vypýtala do pohárika zaberaného a že mieli to na ďalší 3 dní ešte. Aj nedávno tiež išla susede, vypýtala do pohára, mu neviem, co to bylo vtedy, nejak mu to tu vypadlo, to masek sa vrhel po ňom. No, tam mu padlo na zemi ako... Taký gôz vlecio to bol celý tak, čo to bolo. Nevím, no a něco zemáky, ten byl, ja sa nekúkala na to, protože sa tak zadrhal, keby týden nežral. A sa vlastne on ani nežere, no. No, tak aj tomu vypýtala od susedy, aby mal čo. Inak víš čo, dávali sme včera, sme kupovali taký rám na fotky, kde sme tam dávali svadobné. Tak a on sa vyjadril, že on keď sa ženil v kostele, takže oni mali sex až po 5 rokoch. Lebo že dodržávali prikázanie smilstvo. A teraz mi povedz úprimne, ktorý chlap, alebo žena bude čakať 5 rokov. A keď to tak spočítaš, že odkedy sú spolu, tak to si chlapec vrzel možno 2-krát, 3-krát. Taký úbohý bídny život. Ale Ruky, on si myslí, že on je nejaká veľká hviezda. Vieš? Nejaký hollywoodský režisér. Ja počul, skús to posunúť z Dubnici s streamerom, ak sú ti známi, Martin Bulica a Michal Adamík. Poďme nám ich spoznáš, 2 sekundy máte arest. Možno, že ich podľa skúto im posunúť. A možno, že oni tie možno spraviť nejakú takú pičujinu, že budú iba na tom. A podľa mňa vtilo nedáva nic, pretože nemá žiadne dôkazy, ktoré by ukázal. Tak kúka proto tú minulosť, co nájde po internete a vypisuje dekomu, víš, aby měl něco. A však honka za stromom háze, ne? Však on rád pohonkáva. Keď nemá do čeho doma jebať, tak pohonkáva, no. A koľko má tá sadecka vlastne tých detí, lebo však kúkali sme jej účty nejaké staré, tam má nejaké 3, či 4, či koľko tam bylo, nevím. No a na TikToku sme tam našli, co má v nejakém neglíže odfotenú prdel, že má sexy postavu, či co, něco, no, také. Tak to pošleme Miloškovi, nech ide za ňou, že si ste povrzat trošku. Možno ju nakazí a možno budeme dať ona výtoky, co ty víš. No však ja si osobne myslím, že on sa moc robí, že je po ňom ženy idú a že je pekný. Aj to, keď sme ho lustrovali, tie jeho účty ako falošné, tak sleduje iba nejaké ceckaté kurvy a takto po väčšinu. No vidíš, svoju si nevšíma toto. Takže ja si myslím, že keby aj tak išli nejaké kokotiny onem ven, alebo by nejaké ženy tam niečo, tak určite sa s ním rozvede. Ale ona je skôr drobná, lebo však ho nie je milinka. Ale on predával majú na sexy? Nemajú. Či koho prodával na ten sex, čo nevím. Ja tiež neviem. Zaujímavé. Čo ti dáva? No, však Roman je ten, on sa s ním nesere, ako on aj nej, keď raz tady byla cez víkend, tež vypráva, že maja
dohovor mu ty jak žena už konečne, lebo že ja to zaberiem do svojich rúk a nebude to dobre. A ona iba vycerí zubky. No, takže mi povedz, co hento je za ženu. Nestarala sa o ňo, tady co mrzel. Proč mu nedonesla nejakú čepicu, rukavice, keď jezdí na kole kokot. Ale nič, vôbec nič. Nejde hento on nabral. No, podľa mňa hento ona žena není. Ahoj, normálne si založte kanály, včera mu to vysvetľoval, nech to všetko zmaže, že zmizne všetko na kompletku, včil som to kontrolovala, nemá tam nič dané, to aj uvidíš, normálne sa kukni, normálne to zmazal. Ale však Roman sa s ním nesere, on mu hned do chrapy povie, víš, že co robí zle, alebo co takto, no. A s tým, že si to nebude všímať. Dneska si nebudeme vyprávať, dneska by mal dojsť, ale tak uvidíme, či ho ešte zastihneme, lebo my za chvíľu vlastne ideme preč. A neviem, kedy dojdeme, ale však potom píšeme. No počúvaj, víš to, on je kokot, keď som sa snažil nastoliť mier, nastolil som ten mier, zase začal kokot. No, prosím ťa, choď na Facebook, vyhľadaj si profil Bianka Rumanová. Tak. Nájdem ma pod týmto profilom. Idem spraviť na mašľonku taký ťah, že mu skurvím celé manželstvo. A ešte sa rozvedú. A pošle sa to Majke. Takže je to medzi náma, ešte to povieme Mirovi. Ja to pošlem tebe, všetky tie čety. Tak. A môžeš to použiť ty potom proti nemu. Tak budeme mať aj my niečo. A budeme mať aj my niečo a aj my proti nemu niečo. Však ale on fakty dáva a väčšine iba napíše, alebo povie. A tam není dôkaz, víš, jak povídať môže každý niečo. Ale pokiaľ není dôkaz, tak ti môže víš co. No, podľa mňa proto on sa rýpe v minulosti, lebo žiadne dôkazy nemá. A toto s Ceufandom on dať z minulosti, ako to nemá nič spoločné s nejakým zdravým rozumem a vlastne ani s tým, že niečo obhajuje, lebo však tým pádem on sa zase strapne, lebo udáva tá minulosť, ktorá už v podstate byla, takže nič nové. Nazdar. Ona intečka, no neviem. My sme sa chvíľu udrbávali na tom onom videu, že nech neodpočíva v pokoji. Akorát som Mirovi posílala hlasovku, že na toho Silvestra, neviem, no si sa zadrhne nejakú kosťu, ale ryba to nebude. Možno nejaká majina. Nevieš, sa zadrhňou majiným výtukom. To majonez. Co je taká furt z tej piče. No, majonézku, no. Však ona si rád má také. Ďakujem, som si to tak špeciálne upravil, dal som dole ten infračerný filter, aby sa dalo natáčať aj v minimálnom osvetlení infračernými diodami. A tam to bolo zaujímavé, ja som sa normálne tam postavil a už som tak načúval, že čo sa bude diať. A normálne zrazu také buchutanie tam bolo počuť, tak to bolo zaujímavé. A akurát tedy zrejme sa musela otočiť aj tá kamera, kde oni spali, normálne bolo počuť tam chrápanie a normálne tá kamera sa krásne otočila. Ja som bol na chodbe a vôbec som nemal prístup k tej kamere. Ja som mal zo sebou ten foťačík a tam som si natáčal. No je to zaujímavé, tak sa celkovo dávajú dohromady tie fakty. Je to paráda. Ja ešte by som chcel potom niekedy s nimi ísť, že môžeme si úplne spolu všetci a môžeme natočiť, lebo nemám ešte 0,5 ďalšie natočené, lebo to je obrovské areál, sú tam ďalšie budovy, je tam ešte aj Amália, potom je tam nedokončená budova, hotel a ešte voľaká liečebná budova, neviem teraz presne, a ešte aj kolkárne je tam, aj kolkárne sa, že voľačo také spomínali, no. A môžeme to potom stočiť, bude fajné. Inak počul, Luky, chcem sa ťa spýtať inak, odkedy sú nové tieto plynové nápoje, také tie oranžové 120... Dá sa vystrihnúť do
No však, že on slúbi, víš, a potom mu dlho nevydrží, lebo on musí furt a non-stop do nikoho rýpať. A nás aj tak napadlo, že či on toto tiež schválne nerobí, že aby nás rozdelil, lebo ví, že Roman je žarlivý a on proste aj tak tu nemá co robiť a vidíš, po každej sem vleze. No a proč? Vyprávam raz ho tak nasere, že mu on takú zajebe, že sa z toho nespamätá. No však to víme, že on rád poví raz tak a potom inak. A prosím ťa, aký odberateľ je, však 3/4 odberateľov má svoje bôtiky. No. A henta piča takisto, što i on dal všetko. Lebo my vlastne sme im zrušili odbery. Nesledujeme a ešte keď sa dostanem na počítač, tak si to tam poznačujem, bo nemám jednak tiež na to čas. No a dosť cel, co si narobil, to má, no, bohužiaľ. Takže kanálik mu ide do piče, no však bylo na časy. Proto on má záložný kokútek. Asi myslí, že na to nikto nedojde, že raz niekomu nevytriskne to video, alebo hentej onej mrochťatej sa dneska plakal, že mu odešel, co to odberateľa, ešte Majuške odešel odberateľ, no také úžasné videjka. Ach Bože. No však jo, ale aj tak na videu má svoje video. On to tam rve tú rámpu, ňuňo. Prosím, že tú rámpu, jak náš šklbe ten chuj. No a to bude mať z toho zle on, lebo on je tam, jak to tam uvazovala, šklbal. A takisto, co tým vyrieši, že pôjde do ZTS-ky a to aj tak tam bude za kokota, že sa chodí sťažovať, jak malý oný žebráčik. Len co ti hovorím, že keď je nejaký problém, alebo či mieli dislike, takisto aj Mirovi som to vysvetľovala, že ona mu vždycky poví, no kto druhý, pekár, víš? A on sa toho proste drží, co ona mu poví a už to jede. Takže to nie je ani tak, on je na vine, ale ona. Pretože ona ho furt presvíča iba o vás dvoch. Ona nekúka na to, co robia trebárs nejakí liberáli alebo ona furt bude útočiť do vás. A nevíš, čo to presne bylo? Výtoky. Výtoky niečo, no. No ako ona z pána prosenia v tej onej hore. Ja som to nevidela. Ja. Pána prstenu. Takú Mordor do piči. One všetky, čo tam boli. Fuj. No, ako ona by nemusela ani nejak extra dabovať, však ona tak vyprá zbežne skřet. Daj si na Facebook svoju holú prdel a čekaj, kedy ti ju stáhne a potom ho krásne vysmie, aký je úchyl. Jedine, co ti na to povíde? Ja bych to ani neriešila, ak si tam dá co cez. Trápi ťa nejaký kokot. Normálne si na prdel napíš HZS, ide si potepávať na Facebook. Nejaké chlupy si tam daj, pokud nemáš na prdeli. Alebo aj nemusíš, však to je jedno, alebo zvonečky si tam zaviec. Z HZS. Čo reálne sa zamyslí a uvažuj nad tým, že kto za co ti dá sponzora. Keď on není žiadna celebrita, on není nic, tak sponzora ťažko niekto zežene a to by musel byť, jak sa to povie. Musí by mať čísla na YouTube a TikToku, aby mal sponzora. No niečo, kto za ním stojí, ale kto by za ním stal, prosím ťa. Keby niekto za ním stal, tak neplače, že nikto mu nekúka videjka. A už by ste mal byť, no, už ťa tam pridal. Akorát chlapeček je taký napichaný, sme reku, že chceme pofotiť ty aktivíš a tam budeš počuť, jak aj tu jeho že však môže ju pofotiť, no. A ona na to druhá žena by ti jebla pambicu do hlavy. No, však akurát včera sme sa o tom bavili, že on by nemal mať vôbec Facebook, ani sociálne síte, ani
ani kokot, lebo on sa nevie správať. On musí iba vyrývať do niekoho a proste ešte som aj vypravila, reku, uvidíš to. Neho raz niekto dobre chytí a reku, tak mu rozjebe tú papulu, že sa nenažere týdeň. A hoď ten kanál, kúkneme si krvavé šenky z tento video. Prosím vidieť aj jakú mu tam najebeš, na tú plešinu. Plešinka. Čo, kohu tam tak je vykokrhal vonka. To je v piči. A však zabaril si sám, to už sú jeho sračky, že robí kokota. Počuj, bylo nás a vraj ste dať video. Čeká, že to dáš o Majke. A on si dá video o Julke a o tom, jak sa k nej správaš a co videl u vás a ja nevím, co všetko, jestli to dobralo. Musím potichu vypravil, mali akurát zaspal, tak sme rádi, že je kľud. No, to som mu dobre napísal. A však my ho máme úplne, že v piči, nech si robí, co chce. On aj tak neprestane, to je keby zahádal hrách na stenu. Koľkokrát sme mu povedali, že nemá sa to venovať Facebooku, tam nech sa venuje hen tej múmii. No a vidíš, že on musí furt niekde rýpať. Ale neho ani nenapadlo, že tým pádem sa udáva aj on, co všetko robil. A co mu to je, ako k čemu pomôže, keď jediný on tam vypačoval nič silné. Takže do budeme z toho zle iba on. No on tí jeho fakty, no nevím, kam ich pôjde hľadať. Ináč tá hamba zo Slovenska, to si dal pekný názov tému, lebo to akorát hamba za strateným HZS a HZS. To je akože po piči. Roman si kúkal 10-krát to video u teba a furt mi to tu napodobňoval a do včelku sa na tém rehníve. A ešte tam dal do díka toho oného, co to byl z tej jej sestry muž. Normálne tam dal ešte aj fotku, že do dík opicu, ako to neviem, no, ako by to moja sestra, aj sa urazím, konec. No však ešte verejne, keď dávalo na henty pičoviny na Facebook s týma vyhrážkama, tak to jo, lebo však on nemá vyhrážky v podstate na jeho osobu. Ale tak vidíš, no, nemu to všetko iba hentá radí, no. Že nastane potom homba za skurvisynom. Ale za skurvencom. HZS. Kokos. Ako nemám slov na toto.